Športové jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na to, čo všetko musí ovládať krása korčuliar. Naučím sa základy tanca, baletu, postoja, ale aj korčuľovania. Nech sa páči, vykorčuľované jeden deň ako sa práve začína. Čauko, ja som Michal, teší ma. Ahoj, ja som Monika. Ahoj, teší ma. Čo ideme robiť? Som na lade, chcel by som sa asi teda naučiť korčuľovať. Kde som, čo som? Tak, vítam ťa u nás v klube v Novom meste nad Váhom, na zimnom štadióne, kde trénujeme. Je to klub mojej mamy a ja som tu vlastne vyrastla celý život, takže ty, že vraj nevieš moc korčuľovať, takže dneska sa pokúsime trošku ťa naučiť korčuľovať. Moja úroveň korčuľovania je, že nula. Tak, tuto ťa budeme na starosti náš Nikolás, majster Slovenska. Čau, ty si majster Slovenska? Tak to je dosť nebezpečné. Si si vedomý toho, že ja naozaj neviem korčuľovať a nestal som v živote nikdy na korčuliach? No, áno. Dobre. A myslíš si, že ma naučíš aj niečo korčuľovať? No, hej, je to ľahké? No, A aké vysoké je percento toho, že si zlomím dneska nohu? Tak 1%. Dobre, tak to sa mi páči. Idem si to teda obuť a ideme na to? Poďme na to. No, bráško, pozri, jak sa mi klepú nohy a celý... No, to je normálne. Hej, podľa teba, áno, ale podľa mňa teda určite nie. Prečo máš tie kybliky, čo idem robiť? S tým sa budeš učiť korčuľovať. A jakže, takto? No, tak nie. A jak sa na tom korčuľovať? Nepadaj ešte. Dobre. Ešte nie, tak si na to sadneš no. A budeš sa takto nohami prisúvať. Ja som, Nikolás, nikdy nestal na korčuliek, ja vôbec akože... Poď, tak ja ti pomôžem. Ty kokos. No, dobre. A sa nohami prisúvaš. Iba toto? Áno. To všetko? No a tak sa deti u nás učia korčulovať. Tak máme lepší pomôcku. Ó, jasné. Ježiši Kriste. Zapriš jak mám mať základne nohy položené? Takto, hej? Áno, aby si sa mohol odrážať takto, od celej nohy. OK, tak no a teraz mi ukáž mi teraz tie nohy, že jak to mám správne robiť, lebo no. Ja mám pocit, že sa síce odrážam, ale nie Víš? Úplne tak, jak by som mal. Korčuluješ, my korčulujeme tak, že nohy idú prv k sebe, až potom sa odrážiš a furt idú nohy k sebe. A teraz sa mám odraziť? Takto. Tebe to ide tak ľahko, to je neskutočné. A vieš aj nejakú piruetu? Nie. Vieš trojitého Riesbergera? Nie. Či brdio. A toto dokážem aj ja? No. A myslím, že to dokážem aj dnes? No. Úprimne, buď ku mne úprimne. Odrážanie, takto si mi kázal. A šup, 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 šup. Šup, šup, šup. Ide ti to pekne. Ďakujem. Úprimne, keď som počul, že ako vieš sa korčuľovať, tak som nečakal, že to pôjde takto rýchlo s tebou. Si šikovný učiteľ, to je preto. A som počul, si hovoril vtedy v tom... tom MMA, že máš ťažké kosti, tak z kafe ti asi tak ľahko nepôjde. No, vieš čo, mám ťažké kosti, ale v minulom dieli, kde som sa naučil plávať, mi to jedna taká pani doktorka zo Slovenskej akadémie vied vyhovorila, že ťažké kosti v podstate neexistujú. Základ teda by som asi, ako tak ty si mi sám povedal, že som ho celkom zvládol, že mi to celkom ide. Je nejaký ďalší level, ktorý sa vám teraz učiť už bez tohoto, alebo? Toto isté, ale bez tohoto. Ja sa z neho zblázim, on ma chce naozaj naučiť korčuľovať a ja to asi nezvládnem. Ideme ďalej. Ideálne je, keď chceš začať korčuľovať, tak začať tak vo veku tých 4-5 rokov. A vtedy som aj ja začala a vlastne začínaš v krasoprípravke a to sú také úplne základy, ako si sa aj ty učil, tie kýblikovania a podobne, citróniky, vetvičky a postupne sa posúvaš vyššie a vyššie, piruety, skoky až si nakoniec úplne na vrchol. Také jednoduché to je.
No, Nikolás, ideme už bez pomocky. Mám sa nejako špeciálne postaviť, alebo že čo mám mať nejaké špeciálne ruky, nohy? Nohy do kolena a musíš tlačiť na ten jazyk, hej? Áno, na jazyk. Čiže takto. Ale nie moc dopredu, lebo cez zúbky rovno cez zúbky idem rovno dobre dopredu, hej? A zúbky by mať potom, moje vypadli zúbky. A ruky mám mať takto? Tak. Čiže toto je taký základný postoj, áno? Dobre, a teraz mám robiť čo, keď mám tento základný postoj? No tak už sa len takto odrazíš. Dobre, idem, kontroluj ma, lebo ty si môj trenér teraz, tak ty to máš na svedomí. Ešte trocha ten chrbát. Chrbát. Takto. A čo s tým chrbátom mám robiť? Ty lopatky musíš tlačiť furt k sebe. Aha, k sebe, lopatky. Áno, ale ruky maj takto normálne prirodne. Ty vymakané. Ja viem korčulovať! A potom pôjdeme citróniky. To bude už trocha ťažšie. Ja neviem zastaviť. Pozri, len fakt, môžeš dať aj nohy tak. Počkaj. Aj tak, aj ja tak. Ja sa blížim k mantinelu, ja zastavím asi o mantinelu radšej. Ale tak sa nebrzdí to, keby sme tak všetci brzdili, tak... Idem do zakrutu, ja neviem prečo. Nepadaj hlavne. Ja som začal krasokorčulovať, keď som mal 6 rokov. Som trojnásobný majster Slovenska. Najťažší prvok je... Štvoritý axel. Chodíme aj na také medzinárodné súťaže a tam som bol minulý rok som bol tretí a tento rok druhý. Mojím snom sú majstrovstva sveta. Tak základ je, aby si mal nohy takto od seba, aby keď sa odrazíš, tak ja išli tak. Naleťať si nohy takto na seba. Čiže takto? Tak. A potom, aby ti nohy vlastne išli takto, čiže... nemôže ti ísť jedna tak, potom až druhá. Musia ti ísť obidve takto naraz. Obidve naraz, hej? No, tak akože to je... To sú dobrý výkon. Dámy a páni, citrón. Dámy a páni, citrón po druhé. To, aby si bol krasokorčulérom, tak potrebuješ mať baletnú prípravu, gymnastickú prípravu, potrebuješ nejaké kondičné tréningy, až potom vlastne prichádza na rad ten ľad a treba všetko toto spojiť dokopy a potom až môžeš byť dobrý krasokorčulér. Tak Mišo, ja by som ti chcel predstaviť túto nášho baletného majstra. Teším sa, Michal. Ahoj. Ahoj. Prečo baletný majster? No, balet patrí tiež ku krasokorčulovaniu a on nás, pán tréner nás vlastne učí, aby sme správne drželi telo na zemi. No dobre, tak začneme na zemi. Sadnite si na zem, prosím. Ruky vedľa tela. Vyťahnuť hrudník hore. Vyššie. Špičky napni. Nesedíme rovne. Ramena sú presne nad bokami. Ešte kúsok. Ježiši, vyťahni sa hore. Hrudník kož hore. Brucho zaťahni. No. Lopatky zaťahni. Rovno seď a kolena zatlač do zeme. Nesmí tam byť mezera. Mm-hmm. Tak. To sa ti ľahko povie. Ty máš medzeru alebo nemáš? Chraň ho pán Boh. Kruh von. No, tak. Opačne. Tak. Ale kolena drž. Drž kolena, stiahni brucho. Vytáhni sa dohora, vytáhni sa dohora. Raz. Dva. Ešte raz flex. A zdvih. Polož. Zdvih. Srovnaj. Švih na kolena. A raz. Švih na kolena. A pozri sa na ne. A švih. A raz. Poď pridaj. Raz. Set. Švih. Sed. Vysunieš nohu a snažíš sa mi uporať. Snaž sa mať to koleno vystreté maximálne. Neboj sa. Nechcem ti ublížiť. Daj mi ruku. Noha vždycky musí ísť za rukou. Začal? Aha, som cítiť práve veci, ktoré som tam teraz nikdy necítil. Vytoč tú nohu. Netám na tú stranu, tak. Ty vole. Jaj. Počkaj, jaj, kam jaj? Ešte som nezačal. Už si práve skončil aj. Čiže,
Prebrat se je dopredu a sem. Ketí noha jde dopredu, hlava jde se z rameno. Raz. Ano. Vrátíš. Teraz jdeš nohou do strany a hlava jde rovně dopredu. Raz. Vrátíš. Ano. Teraz jdeš nohou priamo za seba a hlava jde pohled do dlaně. Raz. Vrátíš. Do strany rovně. Vrátíš. A teraz noha ide svoje, staccato, a ruka ide legato. Staccato je trhanie, legato je viazanie. A ideš to samé. Dobre, je to najsamý jednoduchšia záležitosť. Prvý ročník. Prvá pozícia. A vpred. Až teraz. Srovnaj. Hlava rovne. Hlava do dlane. Hlava rovne. Kruh ruky. On je správně v muzice, Nikolas. Musíš být přesně v muzice. Vpred, zavři. Stranou, zavři. Vzad, zavři. Stranou, zavři. Raz, dva, tři. Ještě raz. Ještě raz. A vpred, stranou, vzad, stranou. Do strany 4. Ruka ti jde opačně. A naposledy. Hlava do strany. Hlava rovně. Ale noha do strany. Noha dozadu, hlava do dlaně. A 4. S rukou. Já jsem zjistil, že tam potřebuješ mít rozdělené hemisféry. Tam se musíš jenom postavit a stát. No. Proč? Pán majster, dovolím si teda povedať, že... Je to ťažké. Je to extrémne ťažké. Je to akože... Teraz akože chápem, že to krásokorčuľovanie je extrémne ťažké. Je to najťažšie. A že to nie je len o tom, že sa postavím na korčuľuje a niečo porobím na lade. Ale teda, že takáto príprava, ktorú asi ty robíš pravidelne, predpokladám... Samozrejme. Ešte aj gymnastika. Tak je že masakrálne ťažká. Takže my si ideme dorobiť teraz nalad naše... Ja sa prídem pozrieť a potom doopravujem ruky. Ty sa prídi pozrieť a na záver ma teda dúfam aspoň nejako zhodnotíš. Určite. Či aspoň nejaký prvok, ktorý si ma teraz práve naučil, som zhodnotil na korčuliach na lade. Dobre. Ďakujem. Určite aspoň dodržanie tela sa posnaž, aby tam bolo všetko tak, ako má byť. A teba čeká normálny tréning. Podľa mňa krásokorčuľovanie je pekné práve v tom, že sa tam tie deti vedia nájsť práve v tých viacerých smeroch, že vedia sa nájsť v tom balete, v gymnastike, baví ich nejaký tanec, ešte sa robí, baví ich to nálade, môžu si tam naozaj nájsť toho veľa, čo je okolo toho a čo sa im bude páčiť. A jak mám teda rozpraviť tú pirouetu? Si tak zapichneš. Mám. Na tejto nohe. Ale... Počkaj, na tejto nohe. No? No a točíš sa. Si pravák. Áno. No, tak sa to takto. Touto nohou akože robíš, ako keby ten citroník, čo sme sa učili. Aha. Skús tam nezastavovať touto nohou. Bolí všetko, ešte raz práve z toho. Poďme ďalej. Tento prvok mi zvládne. Tento najzákladnejší prvok, bohužiaľ, ja mi zvládne. Poďme si zopakovať to korčuľovanie, lebo v tých prvkoch, čo sú v krásokorčuľovaní, musíš ešte veľa potrénovať. To som si toho vedomý, no. No a určite by si ešte mohol prísť niekedy a... Prídem ale iba pod pomienkou, že ma budeš učiť ty. No dobre. Dobre. Stačí, keď spravím iba jedno kolečko? No dobre, stačí. Ale na konci peknú brzdu. Áno. No. No, tá brzda to bola, že to sa zaťahol ručnú brzdu. Tu sme začínali, tu aj končiť budeme. Sám na sebe teraz vidím za túto prvú hodinu nejaký taký progres, lebo
prvýkrát, teda keď som vykročil na ten ľad, tak naozaj sa mi takto klepali nohy, kolena, nestabilita úplne, že zle. Čo by som vám tak mohol odporučiť, keď ste také isté drevo ako ja? Nebojte sa toho, naberte tú odvahu a aj v mojom veku, a dokonca si dovolím tvrdiť, že možno aj v staršom veku, ste schopní sa naučiť aspoň základy korčuľovania. No ja si myslím, že ešte keď by si to potrénoval, tak by si mohol určite byť taký senior krasokorčuliar a na ľade v Bratislave by to určite išlo. No myslím si, že ti to pomohlo aspoň k tomu, že si to telo držal tak, ako si ho približne držať mal a že ti to trošku pomohlo k tomu korčuliarskému umeniu, ktoré bez správneho držania tela a bez bezbolestnej prípravy nie je možný. Ja som ťa teda sledovala celý čas zo striedačky, aby som ti dala také motivačné hodnotenie 7 z 10 a tie 3 body to máš také, aby si vedel, že sa máš ešte v čom zlepšovať, ale myslím si, že super na to, že fakt po dlhom čase si bol na korčuliach. Tak vážení diváci, máme za sebou ďalšiu časť Jeden deň ako. Dnes ako korčuliar, nie krásokorčuliar, lebo to mi naozaj nešlo, ale vidíte, že aj takýto malý štupel Nikolas dokáže takéhoto starého pána naučiť aspoň základy korčuľovania. Som rád, že ste to pozerali. Ďakujem za každý like, za každý koment a za každé zdieľanie. Čauko.